No nachádzame sa teraz na poschodí tej budovy, o ktorej som rozprával, keď som bol dole na ceste. Vyzerá to zhruba asi takto. Sú tu Unity, ako keby také bunky, každá má zhruba okolo 170 m2, je to spodok a vrch. Naša by mohla byť táto 22, čo má veľmi dobrú location kvôli tomu, že je to hneď oproti driveway. Znamená, že ktokoľvek pôjde hore, sem už za hociakým iným biznisom, bude prechádzať okolo nášho a potenciálneho showroomu, kde môžeme dať veľkú tabulu s našou značkou, s názvom firmy a v podstate môžeme dať krátky nadpis, že čím sa zaoberáme. Takže potenciálni architekti, stavitelia, dizajnéri budú prechádzať okolo nášho priestoru. Sú tu firmy, ktoré sa tu zaoberajú predajom nábytkov. Znova je tu asi 5 spoločností, ktoré sú aj na druhej strane predaj nábytku, či už je to záhradný nábytok, rôzny exkluzívny nábytok, dizajnerské kúsky, rôzne značky a štýly. Potom sú tu spoločnosti, samotní architekti tu sídlia, potom je tu, teraz si nespomeniem, predaj kobercov, hej, a ďalšie iné veci. Čakám teraz na real estate agent, ktorý príde za chvíľku, aby som ti mohol potom ukázať vnútro budovy. Tuto je napríklad, ešte sa vrátim, je tu jedna predajňa, ktorá sa volá Koš Living. Oni majú dokonca takto spravený showroom vonku. Je to v podstate ako barbecue a predávajú záhradný nábytok a podobné veci. Takže oni majú showroom aj vonku, vnútri, dokonca majú na poschodí a ešte aj na druhej strane budovy. Títo sú celkom veľkí, za im chodí veľa ľudí. Hlavne dizajnérov, takže ja si myslím, že toto je super miesto, teda kvôli takýmto silným hráčom, ktorí sa zaoberajú sortimentom, ktorý je do domácnosti. Tu je firma, ktorá sa zaoberá predajom kancelárskeho nábytku, stoličiek hlavne a stolov. Vraciam sa neskôr.